Dobrý den. To mne vôbec nevadí, ja som zvyknutá, že mám telefonáty aj v nedeľu, aj v sobotu, keď mám čas. Ja som aj tak teraz na predajni, tak preto mi to aj vyhovuje, že sa odrazu pozriem. Já jsem se chtěla zeptat, paní Helenko, já totiž docela chodím hodně na takové společenské věci, třeba i do Rodolfy a na jaký ten. Mně to připadá, že to se hodí, že tyhle ty mušeliny se hodí třeba do opery a tohle, že to tak... Určite áno, nechcem vám skákať do reči, ale dievčatá, alebo čo tu chodia dámy, tak si ich kupujú dokonca aj ako svadobné mamy, teda samozrejme nie čierne, ale v iných farbách. A na rôzne také spoločenské udalosti, ale aj na dovolenky. To budete mať taký celoletný model, že ho môžete dať aj do opery, aj na svadbu, aj na nejakú oslavu. Takže do těch různých, na ty koncerty a tohle, co chodím hodně, přítel moderuje ty koncerty vážně hudby. A já to jsem v červnu úplně jenom černý a doplňky, jo. Takže z toho mi připadalo, že to je takový fresh. No to jste moc hodná, no tak jak bychom to udělali? Mňa by ešte zaujímalo, koľko máte obvod hrude, obvod pasa, obvod bokov, aby sme tie šatočky premerali. No, ak nemáte väčší obvod hrude ako 120, tak to vám tie šatočky budú. Ne. To je spíš o tu počívku, že jo, aby se tam člověk do ní vešel, že jo? Nie, to sa nemusíte báť, to je veľmi elastický úpletík, taká bavlnka, tak to sa vôbec nemusíte báť, že sa do toho nezmestíte. Tak jo, dobře, tak jste moc hodná, paní Helenko, takže mi to pošlete a pak přes tu zásilkovnu na to hned zaplatím, jo? Určite, áno, ešte sa vám ozvem predtým, ako to budeme posielať, hej? Jo, ale pošlete mi teda, jestli si vyberu s těma domečkami, áno, určite, aby ste bola spokojná. Děkuji jednou a hezkou neděli. Ďakujem, aj vám, dovidenia, dovi.